vás. Som Zita Debreceni. Vďaka mojej práci som navštívila veľa zaujímavých miest. Precestovala som takmer celý svet. Objavila som tajomstvo krásy celebrít a hviezd a dnes ho prezradím aj vám. Všetci si chceme zachovať svoj mladistvý výzor, zdravie a vitalitu. Je to dôležité v súkromnom aj pracovnom živote. Mladý a svieži vzhľad je najlepším dôkazom toho, že dôverujeme sami sebe, vyžarujeme energiu, dynamiku a úspech. És nem utolsó sorban lendületet és sikert sugárzunk a külvilág felé. Priniesla som vám BAYES, Bionic Youth Activating System. BAYES je absolútne revolučný systém starostlivosti o pleť, ktorý kombinuje mikropočítačom ovládané ručné zariadenie Bionic Lifter so špeciálnymi výrobkami BAYES. Bionic Lifter podporuje prienik účinných látok špeciálnych výrobkov BAYES do hĺbších vrstiev kože, kde sa tradičné kozmetické výrobky nedostanú. Koncepcia jemného prieniku kozmetických účinných látok do hĺbších vrstiev pokožky je taká úspešná, že ju používajú v najprestížnejších salónoch po celom svete. Hviezdy a celebrity sú za ne ochotní zaplatiť ťažké milióny. Teraz môžete túto profesionálnu koncepciu krásy s Bionic Lifterom používať aj doma. Je vedecky dokázané, že účinné látky tradičných krémov sú schopné preniknúť iba do horných vrstiev pokožky. Preto dokážu zmenšiť hĺbku vrások len o 1000 milimetra. Bionic Lifter s mikrovibráciami a infračerveným svetlom preniká hlboko do kože a uvoľňuje štruktúru kožnej bunky. Potom využitím účinnej koncepcie iontoforézy a galvanického prúdu smeruje ionizované účinné látky špeciálnych výrobkov BAYES cez ochrannú bariéru priamo do hĺbších vrstiev pokožky. Metóda iontoforézy je veľmi efektívna, okrem toho úplne prírodná a jemná k pokožke. Túto metodiku jemného prieniku účinných látok často používajú v modernej medicíne. Gyengét hatóanyagbevitelt lehetővé tévő eljárásmódok közé nőtte ki magát. Dnes môžeme privítať Alinu. Alina systém BAYES používala posledných pár týždňov. Obe sme nadšené z trojfázovej koncepcie výrobkov BAYES. V prvej fáze sa uskutoční hlboké čistenie a detoxikácia kože s BAYES Purifying sérom. Je to celkom jednoduché. Naneste malé množstvo séra na Bionic Lifter a vyberte program Čistenie. Po 4 minútach bude pokožka očistená do hĺbky pórov. Teraz nasleduje druhá fáza. Nanesieme malé množstvo séra BAYES Rejuvenating Supreme, ktoré obsahuje cennú kyselinu hyalurónovú na Bionic Lifter a s programom Vyživovanie vmasírujeme sérum hlboko do pokožky po dobu 4 minút. Už po krátkom čase bude pleť hladšia a pevnejšia. Vďaka kyseline hyalurónovej môžeme cítiť aj ďalší pozitívny účinok. Pokožka získa svoj stratený objem, pružnosť a štruktúru. V tretej fáze aplikujeme denný krém BAYES Ultimate Smoothing a nočný krém Intense Repair, ktoré obsahujú exkluzívnu kombináciu morských rias, zabezpečujú optimálnu ochranu proti voľným radikálom, regenerujú pokožku a dodajú pokožke zdravý a lesklý vzhľad. Nečistoty a toxíny zo životného prostredia sa zhromažďujú v bunkách. Je veľmi dôležité efektívne odstrániť tieto nečistoty, aby koža bola schopná prijímať nové účinné látky. V druhej fáze účinkuje kyselina hyalurónová v hĺbších vrstvách pokožky. Asi od 25. roku klesá v tele vlastná produkcia kyseliny hyalurónovej a kolagénu. Napríklad v 40. roku života klesá vlastná produkcia kyseliny hyalurónovej na polovicu a v 60. roku je to už len 10%.
Koža stráca elasticitu a jej povrchové vrstvy sa stávajú tenčími. És mélyebb ráncok láthatóvá válnak. Vysoko kvalitná kyselina hyalurónová stimuluje aktiváciu fibroblastov, čím sa zvyšuje produkcia dôležitého kolagénu a elastínu. To znamená, že pokožka znovu získa svoju pevnosť, pružnosť a mladistvý vzhľad. Okrem toho kyselina hyalurónová je schopná viazať až 1000-násobne viac vlhkosti, než je jej vlastná hmotnosť. Nedvességet is képes megkötni. Účinnou kúrou môžeme zásoby kyseliny hyalurónovej úplne doplniť už počas 15 až 30 týždňov. Opäť získame vlastnosti mladého vzhľadu ako pružnosť, objem a sviežosť. Systém Bayes je naozaj perfektný. Cestujem veľa a teraz môžem môj profesionálny systém starostlivosti o pleť mať vždy pri sebe. Som úplne ohromená, ako rýchlo a výrazne Bayes účinkuje. Dobrý vzhľad je pre mňa veľmi dôležitý aj z profesionálneho hľadiska a Bayes mi umožňuje zachovať si ho ešte veľmi dlho. Alina, aké skúsenosti máš ty? Najprv som si nevedela predstaviť, že to funguje. Musím sa priznať, že som bola trochu skeptická. Ale po niekoľkých týždňoch používania som veľmi nadšená. Používanie prístroja Bionic Lifter je úplne jednoduché a zaberie málo času. A čo je najdôležitejšie, má senzačný účinok. Všetci moji priatelia hovoria, akú mám krásnu pleť. Opäť sa cítim dobre vo svojej koži. Bayes vám pomôže znovu získať mladistvý výzor a najlepšie je, že je za absolútne priateľnú cenu. Bionic Lifter a výrobky Bayes si môžete vziať so sebou a používať ich doma, alebo ich môžete vyskúšať aj s pomocou odborníka Wellstar. V jednom si však môžeme byť istí. Nemôžeme zastaviť čas. Kto chce mať mladistvý a sviežejší vzhľad, môže teraz preto urobiť niečo efektívne. Prajem vám veľa úspechov z Wellstar Bionic Lifter a s exkluzívnymi výrobkami Bayes. Vaša Zita Debreceni. Az önök debreceni Zitája. Ročný obrad na európskom trhu v oblasti starostlivosti o pleť predstavuje viac ako 100 miliárd eur. Je to preto, že ženy aj muži chcú získať mladý, upravený vzhľad, kompetenciu a dynamickosť, osobný a profesionálny úspech. Firma Wellstar International zavedením prístroja Bionic Lifter a trojfázového systému Bayes predstavuje celkom novú revolučnú koncepciu, ktorá sa snaží dobiť trh v oblasti starostlivosti o pleť. Vítam vás, som Zita Debreceni. Vďaka mojej práci som navštívila veľa zaujímavých miest, precestovala som takmer celý svet. Objavila som tajomstvo krásy celebrít a hviezd, ktoré je odteraz k dispozícii aj pre vás vďaka firme Wellstar International. Vďaka dokonalej súhre prístroja Bionic Lifter a trojfázového mechanizmu Bayes budete naozaj schopní zastaviť plynutie času už po niekoľkých týždňoch a budete vyzerať o niekoľko rokov mladšie než v skutočnosti. Bionic Lifter je vyvinutý firmou Wellstar. Prístroj podporuje prienik účinných látok špeciálnych výrobkov Bayes do hĺbších vrstiev kože, kde sa tradičné kozmetické výrobky nedostanú. Pokožka sa očistí a detoxikuje
spracuje, naplní sa nízkomolekulárnou kyselinou hyalurónovou, ktorá podporuje vstrebávanie vlhkosti a zvyšuje flexibilitu. Výsledok hovorí sám za seba už po niekoľkých týždňoch. Svieža a žiarivá pleť. Partneri Wellstar budú vyškolení v rámci kompletného a profesionálneho tréningu odborníka v oblasti krásy a starostlivosti o pleť a môžu získať až 2000 eur mesačne s 2-3 zákazníkmi za týždeň, alebo aj 8000 eur so skupinou so 7 aktívnymi partnermi. Predávajte inovatívny systém starostlivosti o pleť Bias a podieľajte sa na obrate 100 miliárd eur na trhu. Začnite hneď. Objav svoje nové ja z Wellstar a Bias. Vítam vás, som Ráchel Rendés, odborníčka na starostlivosť o pleť firmy Wellstar. Dnes vám predstavím revolučný systém starostlivosti o pleť. Podelím sa s vami o tajomstvo mladistvej pleti a o spôsob, ako z neho ťažiť. Venujte mi niekoľko minút vášho času a ukážem vám, ako vybudovať svoj obchod Wellstar tak, že ukážete tento vynikajúci systém starostlivosti o pleť svojim priateľom a známym. Po privítaní hostí prednášku začnite krátkým úvodom. Vysvetlite, že teraz predstavíte celkom nový revolučný systém starostlivosti o pleť, ktorý je najúčinnejší a zároveň najbezpečnejší na svete. Mnohé celebrity zaň utrácajú skoro všetky svoje peniaze. A teraz je tento systém k dispozícii aj na domáce použitie. V úvode pokračujte s zdôrazňovaním toho, prečo každý, či už v súkromí alebo v práci, chce vyzerať prirodzene, zdravo a krásne čo najdlhšie. Pretože mladý a svieži vzhľad je dôkazom toho, že sa o seba staráte, ste sebavedomí a v neposlednom rade dynamický a úspešný. Vysvetlite, prečo má životný štýl 21. storočia škodlivý vplyv na kožu a prečo zrýchľuje proces starnutia. Odpoveď. Naše jedlá obsahujú stále menej živín, pritom vo vzduchu a vo vode sa nachádza stále viac a viac toxínov, ktoré prijímame do tela. Tieto škodlivé látky poškodzujú našu pleť a výrazne prispievajú k rýchlejšiemu starnutiu. Na záver by ste mali povedať, že je veľmi dôležité, aby sme starostlivosť o pleť brali veľmi vážne. Na konci úvodu zvýraznite, že Wellstar je systém starostlivosti o pleť, ktorý obnovuje žiarivosť a pevnosť pleti a blokuje škodlivé účinky. Teraz predstavte Bionic Youth Activating System, tzv. Bias, a opíšte ho ako nový štandard. Bias jemne zlepší stav pleti bez chirurgických zásahov a injekcií. Pleť naplní mladosťou, leskom a žiarivou sviežosťou. Na konci prezentácie dodajte: Bias si môžete dovoliť aj vy. Pred predstavením ošetrenia Bias je potrebné spoznať potreby zákazníkov súvisiace s pleťou. To ukáže váš profesionálny prístup, zvýši pohodlie klientov a samozrejme vám zabezpečí dôležité informácie o tom, ako sa vaši klienti starajú o svoju pleť. Poproste ich, aby vyplnili konzultačný formulár Bias. Vyhnite sa rozprávaniu osobných príbehov. Jednoducho zbierajte údaje o klientovi. Konzultáciu pokračujte použitím Wellstar Skin Scannera na otestovanie vlhkosti pokožky klienta. Prístroj použite pod očami, vedľa úst a na krku. Namerané hodnoty dopíšte do formulára do poľa pred ošetrením. Na konci konzultácie odfoťte klienta. Fotka pred. Použite aplikáciu Beauty vo vašom mobilnom telefóne, ktorá vám umožní vizualizovať, aké účinky bude mať ošetrenie Bias na pleti klienta priamo na jeho predošlých fotkách. Poďakujte klientom, že vyplnili dotazník a rýchlo prezrite kontraindikácie pred ošetrením. Teraz môžete predstaviť systém a účinky mechanizmu Bias, koncepciu holistického programu. Použite krátky film Bias.
Keď pri domácej prezentácii nemáte k dispozícii film, systém BIAS vysvetlite nasledovne. Systém BIAS obsahuje tzv. Bionic Lifter, mikropočítačom riadené ručné zariadenie a špeciálne výrobky BIAS. Bionic Lifter zavedie aktívne účinné látky aj do tých vrstiev, kam sa tradičné kozmetické výrobky nedostanú. Tu nezabudnite poukázať na to, že je to vedecky dokázané. Tradičné kozmetické produkty znižujú hĺbku vrások len o 1000 milimetra. Bionic Lifter používa účinnú koncepciu iontoforézy pomocou galvanického prúdu, aby špeciálne účinné látky produktov BIAS mohli preniknúť aj do tých hĺbších vrstiev pokožky. Iontoforéza je veľmi účinný mechanizmus. Je jemná k pokožke a preto sa používa aj v modernej medicíne. Na konci prezentácie zvýraznite, že Bionic Lifter je cenovo dostupný a že ho každý môže používať aj doma. Prvá časť systému BIAS je mikropočítačom ovládané ručné zariadenie Bionic Lifter, druhú časť tvoria špeciálne výrobky. Tieto výrobky sa používajú v 3 fázach. Tieto 3 časti tvoria dokonalú harmóniu, kožu do hĺbky zásobia vlhkosťou a dodajú zdravý, mladistvý a svieži vzhľad. Feltölti a bőr nedvesség raktárait, és egészséges, fiatalos kinézetet kölcsönöz. Használat előtt magyarázza el a vendégnek, hogyan kell megfelelően előkészíteni. Pred použitím vysvetlite hosťom, ako sa treba správne pripraviť. Odporúčame použiť čelenku do vlasov a hrudník pokryť uterákom. Ženy si musia odstrániť make-up a potom utrieť tvár vlhkým vatovým tampónom. Na konci treba tvár osušiť papierovou vreckovkou. Mužov poproste, aby sa pred ošetrením doma oholili. Pri mužoch použite na ošetrenie pleti penové čistidlo, potom tvár utrite vlhkým vatovým tampónom a osúšte papierovou vreckovkou. Teraz je tvár pripravená na prvý krok holistického ošetrenia BIAS. Egy nedves vattakoronggal. Egy száraz zsebkendővel törölje szárazra a bőrt. Most már készen van a bőr a BIAS holisztikus kezelés első lépésére. Prvý krok systému BIAS odstráni nečistoty z pórov. Prednastavená doba programu ošetrenia je 4 minúty. Keď program skončí, poproste klienta, aby nástroj odložil. Vysvetlite mu, čo môže počas ošetrenia cítiť, ako napríklad brnenie alebo miernu kovovú chuť v ústach, čo je úplne normálne a zmizne ihneď po ukončení liečby. Pri aplikácii Cleansing nechajte vášho klienta zapnúť Bionic Lifter s tlačením tlačidla Power pod multifunkčným LCD displejom. Keď počujete zvukový signál, prístroj je pripravený. Nechajte klienta nastaviť vekovú skupinu, vyberať program Cleansing a nastaviť intenzitu. Môžete si vybrať zo 4 vekových skupín 25, 35, 45 a 60. Štandardné nastavenie je 25 rokov. S tlačením šípky vyberte program Cleansing, potom druhou šípkou nastavte intenzitu. Štandardné nastavenie je nízke. Pri zvyšovaní intenzity sa klienta pýtajte, či to preňho nie je nepríjemné. Naneste BIAS Detox and Purifying Sérum na hlavicu Bionic Liftera. Sérum môžete naniesť aj priamo na pleť prstami. Používajte 1 až 2 stlačenia pumpičky na obe strany tváre. Umiestnite hlavicu Bionic Liftera na ošetrovanú časť pokožky a krúžte pomalými jemnými pohybmi. Poznámka: dávajte pozor na to, aby na hlavici Bionic Liftera bolo vždy sérum. Ak je to potrebné, pridajte ďalšie sérum. Ak používate prístroj na ošetrenie pokožky inej osoby, musíte sa tejto osoby dotýkať svojou voľnou rukou. Kontakt pokožky s pokožkou. Keď prístroj používa klient sám na sebe, treba ho upozorniť, aby prístroj držal vždy tak, aby sa dotýkal kontaktných plôch na oboch stranách.
Program Cleansing odstraňuje nečistoty a prebytok kožného mazu spórov. Aktivuje metabolizmus buniek a tým stimuluje cirkuláciu krvi a lymfy. Odstraňuje odumreté bunky z povrchu pokožky a pripravuje pled na cielené prijímanie špeciálnych účinných látok. Pípnutie znamená, že 4-minútový program skončil. Pokožka je pripravená na ďalšie ošetrenie. Poproste klienta, aby si umyl alebo vlhkou handričkou utrel tvár a osušil ju papierovou vreckovkou. Hlavicu prístroja po každom použití očistite vlhkou tkaninou. Végül egy nedves ruhával törölje át az eszközkezelő fejét is. Po použití programu Cleansing je pokožka pripravená na druhý krok systému Bayes, ktorý navráti pokožke stratený objem, pevnosť a štruktúru. Prednadstavená doba programu ošetrenia je 4 minúty. Po ukončení programu poproste klienta, aby nástroj odložil. Nechajte vášho klienta zapnúť Bionic Lifter s tlačením tlačidla Power pod multifunkčným LCD displejom. Keď počujete zvukový signál, prístroj je pripravený. Nechajte klienta nastaviť vekovú skupinu, vybrať program Nutrient a nastaviť intenzitu. Naneste Bayes Rejuvenating Serum na hlavicu Bionic Liftera. Sérum môžete naniesť aj priamo na pleť prstami. Použite 2 až 3 stlačenia pumpičky na obe strany tváre. Od 45 rokov odporúčame 2 až 3 dávky a od 60 rokov 4 až 5 dávok séra na obe strany tváre. Priložte hlavicu Bionic Liftera na ošetrovanú časť pokožky a krúžte pomalými, jemnými pohybmi. Opäť je veľmi dôležité dávať pozor na to, aby na hlavici Bionic Liftera bolo vždy sérum. Ak je to potrebné, pridajte ďalšie sérum. Ak používate prístroj na ošetrenie pokožky inej osoby, musíte sa tejto osoby dotýkať svojou voľnou rukou. Kontakt pokožky s pokožkou. Keď prístroj používa klient sám na sebe, treba ho upozorniť, aby prístroj držal vždy tak, aby sa dotýkal kontaktných plôch na oboch stranách. Pokračujte tým, že vysvetlíte, čo sa deje v koži pri aplikácii Nutrient. Druhá fáza systému Bayes spevňuje pokožku, obnovuje pružnosť a vráti pleti prirodzenú krásu. Bimolekulárna kyselina hyalurónová reaktivuje produkciu fibroblastov, stimuluje opätovnú tvorbu kolagénov, dodá pleti hebkosť a má silný účinok proti vráskam. Technológia iontoforézy umožňuje cielený a účinný príjem živín v tých vrstvách pokožky, kde môže zabrániť predčasnému starnutiu pleti. Pokožka sa plynutím času mení. Stáva sa suchšia, objavia sa vrásky. Týmto krokom sérum doplní zásobu kyseliny hyalurónovej, čím hydratuje pokožku. Keďže kyselina hyalurónová je schopná viazať až 1000-násobne viac vlhkosti, ako je jej vlastná hmotnosť. Navráti pokožke stratený objem, pevnosť a štruktúru. Nezabudnite pripomenúť, že obsah kyseliny hyalurónovej s vekom klesá. Asi od 25. roku klesá vlastná produkcia kyseliny hyalurónovej a kolagénu. Napríklad v 40. roku života klesá vlastná produkcia kyseliny hyalurónovej na polovicu a v 60. roku je to už len 10%. K tomu, aby bolo ošetrenie účinné, odporúčame dodržiavať 30-týždňový program Bayes na úplné doplnenie obsahu kyseliny hyalurónovej v koži. Po ukončení programu je odporúčané vykonať udržiavacie ošetrenie, ktoré nájdete v pláne 30+. Pípnutie znamená, že 4-minútový program skončil. Pokožka je pripravená na ďalšie ošetrenie.